Tak a máme tu nový víkend, nová rybačka. Tak ako som spomínal v poslednom, tento víkend bude taký trošku viac aj o deťoch. Ale zmenili sme miesto, znova som vybral takú pláž, aby mohli mať aj dobrý prístup do vody. Aktuálne sme tu teda ja a môj syn prvý. Takto sa chytajú ryby na mobile. Ale druhú zábavku, čo tu ešte máme, tak tu máme hasičský zbor a tréning. V podstate majú na vode vyhľadávanie utopeného alebo záchranu topiaceho sa. Tak trošku nám tu robia aj vlnky a máme tu zábavku, pokiaľ príde zbytok partie. Tak uvidíme, ako sa podarí. Uvidíme, či ešte pridajú. Prvá rybka cez deň, hneď krátko po nahodení, neviem, či do 10 minút asi sme ho trafili na hlavičku alebo hneď do úst. 65 cm, krásny šupík. Teším sa. Tak a máme tu druhú dennú zdolávačku. Tentokrát je to môj syn. Tak uvidíme. Takže takto dopadla zdolávačka. Paráda. Krásny kaprík. Idú aj cez deň, to je hlavné, zabavíme sa. A môže ísť naspäť do vody. OK. A doniesť deťka. Super. Krásny lisec. Prišiel, ja neviem, či pred polnocou 11. Krásna ryba, čistá. Je to zase jedna z takých trošku väčších. Tak sa tešíme. Chlapci, reperi nám tu repujú do toho. Tak rybky, super, nádhera. Ďakujem. Čo? Nevadí. Šťuknite ma. Poď, ja si tu. Počkaj, podržíš. Máme preč? No, rýchlo. Daj nižšieho, tak bude. To je ono, toto je ono. Kámo, ale pozor na pravú ruku, maj pripravenú. Ja som pripravený už tak dlho. Kúk, pozri sa na chvost, pozri sa na hlavu. A teraz na zero. Dobre. Hotovo. Poďš púšťať, podľa mňa. Takže fešík. Poď. Idem. No tak teraz si krásny. Teraz si krásne, unavený. Trošičku. A, naberáš? Si pripravený? Čo, verím, že sa ešte stretneme? Ideš? Čau. A už nikdy. Ariško! Krásny čierny. Takže okrem môjho nočného kapríka 13-kilového si ešte aj môj syn zdolal krásneho 8-kilového, čo je aktuálne jeho osobák.
Takže ešte niečo k nadväzcu a nástrahe. Nadväzec je v podstate hybrid rig, alebo niečo ako robí jak Fabian. A nástraha sú dve 16 dipované guličky Atlantic Fish od firmy Garant Bites. Na túto veľkosť som vsadil a tá mi naozaj zachytala tieto ryby, ktoré mám. Väčšie guličky boli bez dotyku.